Haló ľudia, vítajte pri mojej samovražde Amnézia Custom Story. Dneska si zahráme Custom Story s názvom Troll Story. Problém? Nope. Takže you just wake up something of dungeon, you have no idea how you got there. Not are you doing in there, you have two other choice, then go exploring the mystery dungeon. Be prepared. Takže sme sa proste desi zabudili, také miestnosti, neviem ako sme sa tam dostali a teda. Takže ideme. Načítava. Sorry, že dneska není facecam. Ale nič... Aha, olej a lanterna. Dobre. Bak. Mama. Či som aktivovala lanternu, lebo túto hru hrám... Aha, F-kom. Túto hru hrám totiž to poprvýkrát, ja neviem ani ako sa spúšťa menu. Takže idem teraz hocičo pošťukať. Takže toto asi nie. Ja som si mal predtým asi skôr... Ups, taký tutoriálik. Tu je tab. Stavím sa. No jasné. Takže all is good. Crystal clear. OK. Pokračujeme. Nemám... O bože. Nie. Nedívaj sa tam. Ja sa bojím. O bože. Oh god. Ako to teraz aktivovať? Do ruky? Aha, nie. Aha, dobre, tak. Ježiš. To bolo hnusné. No bože, nie, ja sa strašne bojím. Ja sa bojím, ale to nevadí. To spravím, dúfam, že ma dosť dobre počuť, ale tiež si to už dávať nechcem. Naštávam ešte. Tinderboxy, to sa mi zidú. Tu je Sanipod, nie, to je Landanum. Aha, niečo sa vyznám, keď pozerám let's play. Sorry, fakt, že dneska není facecam, aj keď som to sľúbil. No, dneska natočím ešte jednu onu. A tam už možno bude. Na čo mi je už toľko laudana? Na čo to všetko brať? Myslím, že to mi stačí. Kristepán, to obrazy. Janko, nie, Jožin. Sexy poza, ale Jak roztiahnuté. O bože, nie, ježi, o bože. Ja neviem, čo mám robiť. Jak to aktivovať? Netuším. Ale... Prosím, že sú to puvkači. What? To nie sú puvkači. Pomoc? Kriste, pane! Jak som ja toto mohol začať hrať? Au. Kriste, pane. Jožin. Tíka. O, to žije. Bojím sa, čo je tu. O bože, fuj, Jano.
Do skrini nič. To sa... Rastiky. Hrdzavý kľúč. Tam niečo zrazu vyletí, alebo... Sakra. Čo má toto znamenať? To je púvkač. Dobre, tak nie. O bože, ja neviem, jak utekať. Poďme utekať. I like it. Čo dvere? Oh. Oh, you have to carry on. Bože. Ja dám si pokoj, dokým to neprejdem, aj keď ja sa strašne bojím. Takže musím utekať tam. Aha, ja som zase tu, ale dúfam, že mám tie veci svoje. Mám tie veci svoje. On by tam teraz už ale nemal byť. Dobre. Preto tu sem proste prebehnem. Nemočia preč. No, hneď do začiatku, no to je úžasné, ako fakt. Nemám rád amnéziu, nikdy nebudem hrať amnéziu. No tak, pustíme, ja sa tu chcem schovať. Čo ďalej? Tu som v bezpečí, ale čo ďalej? Ten luster. Čo mám robiť ďalej? Jožin? Tu? Neviem kde, ale bojím sa. Ale ja neviem kam mám ísť. To zvládneš. To zvládnem. Nie, to. Nie, tu nie. No tak čo? Mám dva kľúče, raz u námetky. Neviem vôbec čo mám robiť. Tak idem dole, no. Ja sa nebojím, ja už som na teba vyzral. Ale tu nič není. Iba cesta späť. Vlastne ani... O bože. Čo teraz? Ja neviem čo teraz. Ja sa tu zase schovám. Tu na nie je niečo? Čo by som mohol použiť? Dagger.
Ježiš, to čo je? Ja som slepý. Tak už sme na to prišli. Hurá, vynikajúco. Dobre. Nie. Je tu niekde? Wow. Dobre. Dobre, pokračujeme. Zatiaľ sa nám darí. Je? Skvelé. Chudáčik malinký ospalý, poď, uložíme ťa do postielky. Počkajte, uložíme ťa. Fuj, to je nechutné. No, pomáš, spinkaj. Spinkaj tak, pekný. Dobre. Atrament. Čo sa tam ukrýva? Nič. Stále nič. Nič. Aha, piano. Dobre, to necháme tak. Zakúrime. Kde som nehal ten atrament? To je jedno. Počkaj, Janko, teba využijem. Nie, Janko je Gogol. Ja mám Jožina. Som zabudol, fakt. Dobre. Úžasné. Dobre. Zablokované, jasné. Dobre, tak tento tiež nie. Ani tento. A... Pačidlo? Dobre. Alebo potom tu je ešte jedna možnosť. Olej mi došiel. Nerobme si však z toho hlavu. Neviem, kde je ten kľúč. Ale mám nápad. No tak. Dobre, tak nič. A tu? Z teba sa tiež nedajú... To čo teraz? To som ako skončil? Ako to otvoriť? Teda čím to otvoriť? Tak tým toto nejde. Ešte raz všetko. Nič. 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 Tak, a po obrazy... Obraz. Ne. Bla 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 bla. Huha, hihi, hoho. Happened anything? Dobre, myslím, že už som to urobil. Dvom stolička. Oh god. Hello, troll. Ako? Ja to ešte nekončím. Shit. Veľa dverí. No, čakal som, že toto bude strašidelnejšie. Wow.
Skriňa. 3 skrine. Strednú. No, hitla. Gombík, ten necháme nakoniec. A tu. Tu tak, teda nie, to sú pačky. Tak. A ešte tu. Neviem, či hore, či dole. Asi som to už urobil. Ale ešte to presto tu urobím tu dole. Kopa krížov, kopa krížov. S týmito dverami to nič. Tie lustra sú nechutné. Toto. Takže my ešte nekončíme. Dobre, tak nič. Oh god. Crystal clear, I feel cuts of burstness. Aha, to bol tiež zombie. Fuj. Môj pohľad. Čo by si rád? Oni mi nič nerobia. Fuj. Ale oni mi nič nerobia. Dobrze. Čo to? Nie. Au. Barejku. Dobra. Nie. Toto ide. Čo to bolo? Prečo jem tak rýchlo? Som ako keby naspídovaný. Tu niečo vyletí. No. Tak to som ako už skončil, hej? Dobre, tak toto bola moja prvá amnézia, určite nie posledná, pardon, že som moc nehovoril, ale bol som vydesený, ako neviem čo. Som čakal, že to bude strašnejšie, ale to nevadí, takže čaute ľudia.